Nie, nie. Toto nie je ústav pre duševne chorých, toto je parlament, pán Matovič. Choďte na svoje miesto, nech sa páči. Odíďte. Čo ste povedali? Prosím vás, nerobte to. Čo to robíte? Čo to robíte už? El komandante, nemáte tu tohoto, jak sa vám? Čas, poprosím. Beží len čas, pán kolega. Nemám predkladateľa. Beží len čas, pán kolega. Išiel na hygienickú prestávku, ktorú tolerujeme. Pán kolega, pán Pročko, nehučte, nie ste tu v zoologickej záhrade. Pán kolega Alois Hlina, pokračujte, beží vám čas. Máte čo povedať? Chápem, ako vaše vystúpenie ako ukončené. Tak pokračujte, prosím. Však urobme zadosť. Nech sa páči, pokračujte. Pán Pročko, ešte raz vykriknete, nechám vás vykázať zo sály. Prvé upozornenie, dobre? Tuto budete dodržiavať rokovací poriadok. Ešte raz. Pán Hlina, pokračujte. Prepáčte, pán predsedajúci, ale nie je tu navrhovateľ. Pán Hlina, ešte raz. Tolerovali sme hygienické pauzy aj pre navrhovateľov, pokiaľ odišli na chvíľku. Pokiaľ do 2-3 minút nepríde, preruším. Dovtedy, prosím, hovorte. Pokiaľ nie, odoberám vám slovo. Cigániková, kľud v rokovací sále, pretože vás takisto prvýkrát napomínam. Prestaňte tu zjapať. Prestaňte tu zjapať. Správajte sa slušne ako dospelá žena. Druhýkrát vás upozorňujem o kľud v rokovacej sále, pani Cigániková. Správajte sa ako dospelá žena. Prosím vás, obujte sa. Preboha. Pani Cigániková, obujte sa, nemôžem cítiť. Podľa zákona tu má byť predkladateľ. Nemôžem cítiť, obujte sa, prosím vás. Čo si myslíš, že si na Kube, alebo čo? Ježišmaria Matovič. Matovič, preboha. Čo si myslíš, že si na Kube? Preboha, zbláznili ste sa, človeče. Si na Kube? Pán kolega, zbláznili ste sa. Severná Korea? Vráťte sa na svoje miesto. Si na Kube? Metelesku, blesku, Matovič. Odíďte. Odíďte. Daj pauzu, dobre? Odíďte, pán Matovič. Si myslíš, že si na Kube, ty uchyl? Odíďte. Čo ste povedali? Si uchyl. Poďte to však. Že si uchyl, to som povedal. Pán predsedajúci, naozaj vás prosím, mám pocit, že už aj tie 2 minúty, čo ste spomínali, ubehli. Predkladateľ tu stále nie je. Tak ja sa domáham mojho času, ja som tu bol. Prosím? A? Pán predsedajúci, na vás žiadam druhýkrát, aby ste mi zastavili a vrátili čas. Nemáte tu predkladateľa. Prosím vás, rešpektujte to. Pán Hlina, beží vám stále čas. Pán Matovič, vráťte sa na svoje miesto, porušujete rokovací poriadok. Vyzývam vás prvýkrát. Nie, nemôžete obťažovať predsedajúceho. Nemôžete stať kdekoľvek. Nemôžete stať kdekoľvek. Nie, nie. Toto nie je ústav pre duševne chorých, toto je parlament, pán Matovič. Choďte na svoje miesto, nech sa páči. Pán predsedajúci, žiadam vás, zastav... Pán kolega, čas vám beží. Ak toto je súčasťou vášho prejavu, nech sa páči. Čas vám beží. Predkladateľa. Nemám tu predkladateľa. Prosím vás, nerobte to. Čo to robíte? Čo to robíte už? Nebláznite, kde ste? Alebo viedol, pán... Ste vám mali kolegyni tohto komunistu, tu necháte, diktátora. Nebláznite. Už ste to mohli mať za sebou. Žiadam zastaviť a vrátiť čas. Žiadam zastaviť a vrátiť čas. Pane kolegyne a páni poslanci, poprosím vás o kľud v rokovacej sále. Je v treťom čítaní prítomnosť navrhovateľa. Nie je
povinná, ani tu nebýva. Vy ste videli niekedy pri hlasovaniach vašich zákonov, keď sme, ale vy ste tu nikdy nemali v treťom čítaní ale toto ide v zmysle rokovacieho poriadku, pán poslanec. A vy ukazujete tú politickú kultúru teraz priamom prenose, že tu hulákate a čo? Ja vám hovorím, že v treťom čítaní nie je prítomnosť navrhovateľa vôbec prítomnosť ani povinná, ani nie je zakotvená. A to je v poriadku, pretože ste tak aj vyfungovali, aj 20 rokov Národná rada takto funguje. Ale to v tomto prípade nemáme ako meniť predpisy. Prečo by sme to mali meniť? Nie je povinnosťou navrhovateľa tu byť. Nevykladajte si rokovací poriadok po svojom, kolegyne, kolegovia. Dobre, nebude tu pán navrhovateľ, pretože tu nemusí v treťom čítaní byť, tak ako nebýva pri žiadnom inom, lebo že sme v hlasovaní. Takže to prosím, rešpektujte. A vy, kolegovia, kolegyne, kľud. Pán poslanec, nechajte prejsť pána poslanca. Pán poslanec Matovič, nechajte prejsť pána Mažgutat. Popri vás, nech prejde, prosím, veca. No. Pán predseda, verím, že mi vrátite tých cirka 5-6 minút. Naozaj sa venujem v treťom čítaní prijatým pozmeňovákom. Naozaj, ja budem k vám, pán poslanec, veľkorysi a ja vám ten čas navrhnem vrátiť, aj keď vám ho obrali kolegovia z Olano, ktorí tu sa dožadovali niečoho, čo nie je vôbec nikde zakotvené a nie je to ani povinnosťou. Takže poprosím, aby pánovi Hlinovi pridajte tam čas. Koľko ste chceli, pán poslanec? 6 minút. Kľudne mu vyhovejme, dáme mu 6 minút, aby pán poslanec mohol v kľude vystúpiť, tak ako v zmysle tretieho čítania v rokovaní môže byť. Nech sa vám páči, pán poslanec, môžete vystúpiť. A poprosím, pani poslankyňa, keby ste tu bosá nebehali, ale normálne obutá, pani poslankyňa Cigániková. Nepatrí sa behať bosá po Národnej rade. Nie je to príjemné, nie je to príjemné. Tak teraz neviem, ide čas alebo nejde čas, že... Zjednajte, prosím, nápravu a kľud v sále. Ja z SAS, PS, KDH a Olano žiadame o zvolanie poslaneckého grémia i hneď. Olano nie je. Olano neexistuje klub. A som rád, že ich nazývate pravým menom. Môžeme pokračovať. Pán Pročko bude ďalej malovať, vy môžete zatiaľ uvádzať hlasovanie. Pán Pročko, hovoríte, že ho máme volať pána Galkoa? Alebo pána Gálka. Pán Gálko, ako si želáte, aby sme to nazývali vás? Pána Gálka či Gálkova? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Pán Gálko navrhol, aby som nebral na zreteľ reči pána Pročka. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.